Ako vy si spomínate na svoje začiatky v jojke? No, viem, že to bolo už dávno. Viem to podľa toho, že bol to projekt Panelák, kde som sa normálne zúčastnil castingu alebo nejakých kamerových skúšok. Spomínam si na to veľmi, lebo bol to môj prvý väčší televízny projekt, v podstate prvý taký, ktorý vlastne nás, tú našu generáciu dal do povedomia divákov. A hlavne sa mi to spája s ľuďmi, to znamená, že kopec príjemných ľudí, v podstate strašne veľa adrenalínu, televízna škola, lebo to boli naše naozaj začiatky a musím povedať, že bolo to veľmi príjemné a spomínam na to veľmi rád. Ako sa s odstupom času dívate na tú postavu Kordiaka? No, s odstupom času na to pozerám tak, že vzhľadom k tomu, že bola veľmi výrazná, ona sa to nezdá, ale ja som v tom seriáli v podstate pomerne, Panelák trval dlho, ja som tam bol nejaké 2 roky, tak sa zapísal do, neviem, či srdc divákov, ale do toho povedomia tak silno, že do dnešného dňa ešte zvyknem stretávať nejakých ľudí na ulici a stále to meno spomenú, takže v podstate musím povedať, že asi to bolo tak výrazné, že to bolo, aj to je veľmi pozitívne pre mňa. To som sa práve chcela spýtať, že či tí ľudia si vás stále s tým Kordiakom spájajú, čiže je to tak? No, našťastie nie je to tak, že by to bola taká silná pečiatka, ale občas sa to ešte udeje. Vzhľadom k tomu, že som už absolvoval aj kopec iných projektov, takže vlastne nie je to len o Kordiakovi. Aktuálne teda hviezdite v seriáli Nemocnica, ktorý sa teší veľkej diváckej popularite. Toto ako vnímate? No, vnímam to ako ďalší televízny projekt, ktorý má zmysel. Viem, že ľudia majú radi toto prostredie, majú radi osudy tých lekárov, tých pacientov, ich vzťahy medzi sebou a tak ďalej, takže je to vďačné aj pre nás, pre hercov a mám z toho radosť.